Na telefónnej linke mám Laciho Kuzdera, iba pripomeniem, Laco v tomto roku obsadil 4. miesto na majstrovstvách Európy, pre mnohých to bolo prekvapenie. Laco, my sme naposledy sa rozprávali, my osobne, niekedy v minulom roku, kedy sme ešte mapovali tvoju prípravu. Poďme rozprávať o tej Európe, kvôli tomu, že keď som počúval tvoj rozhovor s Mišou Kovačovou, ty si tam vlastne povedal, že máš taký dojem, že si bol podcenený, podhodnotený. Ako to hodnotíš s odstupom času, to 4. miesto? Tak, ahoj Igor. Čo sa týka tej Európy v tomto roku, Santa Suzane, ja si myslím, môj názor je ten, že som mal mať určite medailu, ale to je len môj názor. A čo sa týka rozhodcov a jak sa rozhodli, tak ako rozhodli sa, tak jak sa rozhodli, skončil som na tom 4. mieste. Neplačem, proste beriem to tak ako športovec, rozhodli sa tak, takže nemám s tým žiaden problém. Mm-hmm. Ale ja si myslím, že som určite mal skončiť vyššie. Vieš čo, ja som pozeral fotografie a potom aj videozáznamy z Európy a porovnal som si to s formou, ktorú si mal minulý rok. Je pravda, že teraz v Santa Suzane tá forma bola o niečo horšia, ale to nebol podľa mňa taký veľký problém. Skôr som mal problém s tým, že tá tvoja prezentácia bola veľmi, veľmi slabá. Čo chceš riešiť v súvislosti s touto prezentáciou? Skús nám prezradiť. No, budem sa snažiť trošku viacej pozovať a budem musieť viacej dbať na tú voľnú zostavu, ktorú som si myslel, že keď mám aj dobrú formu, že to nejak rozhodcuje a prehliadnu. Neprehliadli, takže možno, že aj toto kvôli tomu som tak dopadol, jak som dopadol. Uh-huh. Aby som ťa len nekritizoval, všimol som si, že aj keď tie prsné svaly stále sú s tou slabinou, ale už si zaznamenal tam nejaký pokrok. Skús mi prezradiť, čo si použil na to, aby si ich posunul povedzme o nejaký level vyššie. No, minulý rok, keď sme boli na majstrovstve sveta v Mumbai, tak tam som sa poradil trošku aj s Pištom Petrikom, on je tiež bývalý kulturista. Ja dodám, že bývalý špičkový kulturista, ja si ho pamätám, keď súťažil ešte po preháňale Petra Stacha, dokonca ja som tedy na súťaži nebol, ale mám také informácie od jeho rovesníkov, myslím od rovesníkov Števa Petrika, že myslím, že na niektorých majstrovstvách Československa dokonca bol lepší ako Stach, ale Stach ho porazil. Takže to je len taká vsúka. Súhlasím ináč, ako ja ako chlapec, ako junior, ako dorastenec som pozeral jeho fotky, vtedy boli ešte trošku aktuálnejšie, tak súhlasím s tebou, preto lebo mne osobne sa veľmi aj páčilo, čo sa týka kulturistu. No a vtedy som ho nepoznal ako človeka, ale teraz som ho spoznal, boli sme už na viacerých súťažiach spolu. Dal som trošku na jeho radu, ako on mi poradil, ako mám cvičiť tie prsia. Ide to slabo, nie ide to tak, jak ruky, alebo chrbát, alebo ramena, ale určite sa to pohlo. Takže čo ti poradil, prezradám? Začal som cvičiť tak prsia, dal som ich pod dní voľna a robil som tak, že som robil roztažky na šikmej lavici, uh-huh. 4x10. Tam som tie prsia dobre napumpoval, robím to aj doteraz. Potom som išiel na šikmú lavicu, tam uh-huh. som robil 4x6 až 8 s maximálnou váhou tlaky, uh-huh. S veľkou činkou. Potom som zase išiel na rozpašky, uh-huh. tam som zase urobil 4x10 na rovnej lavici, uh-huh. a takisto som robil na rovnej lavici 4x6 až 8, ale s jednoručkami s maximálnou váhou. Uh-huh. Takže ja si myslím, že ten progres nastal s tým, že som zmenil komplet ten tréningový systém, čo mi poradil on, podľa toho som sa držal a ja si myslím, že trošku sa to pohlo. Není to ono, k tým ramenám a k tým rukám to není ono, ale ja si myslím, že sa to pohlo, už bude to lepšie. Ja si myslím, že aj teraz, čo som po tej Európe a robím takú celkom dobrú objemovku, tak vidím, že tie prsia, proste ich precítim lepšie, ak som ich cítil predtým. Uh-huh. Vieš čo, ja môžem potvrdiť to, čo hovoríš, že my sme sa stretli, myslím, že to bolo pred 3 týždňami,
Ja keď mám pravdu povedať, ja som bol zaskočený, keď som ťa videl v tom tričku. Tie plecia sú veľké, široké, tie páže sú obrovské. Mne sa zdalo, že máš výrazne cez 100 kg. Sice o tom sme sa nerozprávali, ale mám pravdu, alebo milím sa? Keď som prišiel domov zo Santa Susany, tak som sa trošku rozjedol. Asi behom 2 týždňov som nabral 20 kg. Ježiš Mária, tak to som nevedel. No, ja som prišiel, ja som mal na Európe nejakých 89 kg a tak 2 týždne, myslím, že 20 dní, za 20 dní som nabral 20 kg, mal som nejakých, aj viacej, mal som aj 110. Len vieš, tak to bolo, že to bolo dosť naťahané vodou, vyzeral som jak hroch. No a potom postupne sa tá voda púšťala, ako uvoľňovala z tela. No a teraz mám tých aktuálnych takých 106, 107 kg. A nevyzerá to najhoršie, no ako, vieš, ako kulturista v objemovej príprave, tak nevyzerá to najhoršie, ale sú tam tie tvary. Videl som ťa v tom tričku, ja si myslím, že nemá sa za čo hanbiť. 106, 107 kg znamená to, že definitívne si skončil s kategóriou do 90 kg? Definitívne som skončil v kategórii do 90 kg aj kvôli tomu, Igor, lebo ja si myslím, že aj tento rok som už išiel na úkor svalovej hmoty. Videl som na tých fotkách, jednoducho sa mi to nepáčilo, tá forma sa mi nepáčila, preto lebo som bol plochý a išlo to na úkor svalovej hmoty. Ja som ešte 2 týždne pred Európou mal 97 kg, takže keď budem musieť vynechať 2 roky súťaženia, čo si myslím, že nevynechám, lebo už teraz mám problém s tým, už ma trhá, že by som išiel na jeseň, ale musím nejak trošku prehodnotiť a dať plusy a minusy dokopy, ale určite už do tej 90-ky nepôjdem kvôli tomu, lebo, jak som už spomínal pred chvíľou, išlo to na úkor svalovej hmoty. Ja som nebol už taký, nikdy nie som až tak extrémne zatukovaný, alebo jak sa to hovorí, aj že nemám nejaké extrémne tuky, takže určite nie. Moja kategória bude od teraz 100. Vieš čo, považujem to za veľmi správne rozhodnutie, už aj kvôli tomu, že reprezentačný kolega Majo Čambal súťažil dlhé roky 85-ke. Ja si pamätám, keď v Novom Sade, myslím, že to bol Nový Sad, keď na silu stiahoval 4 alebo 5 kg, 4 kg určite pomocou vane. Videl som ho, ako vyzeral pred a videl som ho, ako vyzeral po vani. Diametrálny rozdiel, on zmejkol, on bol ako blato. Ty si zhazoval tie kilá, čo si spomínal, takisto vaňou, alebo si nejedol. Akým spôsobom si to riešil? Nevaňoval som, ja som tiež v Novom Sade vtedy, ak som skončil 9., ak Majo skončil 3., presne to sa pamätám na to, v roku 2009. Tak. Som vaňoval, ale od tej chvíle som ani raz nešiel do vane, preto lebo som vedel, že ako náhle, keď budem vaňovať, skončím. Neprospieva mi to, nerobí mi to dobre, preto lebo mi to vyťahne zo svalov vodu. Proste není to dobré. Ale není ani toto najlepšie, čo sme robili teraz, že som nič nejedol. Ja som posledný týždeň som išiel na nulkách, na 50-kách a maximálne na 70-kách sacharidov, a to pre mňa na moju svalovú motu to je strašne málo. Ja viem, že niektorým sa to osvedčí, napríklad aj Rastovi Solárovi, že už nedávate sacharidy, že sťahuje, ale mne to nerobí dobre. Ja si myslím, že tam u mňa veľa robí to, že ja začnem sťahovať vodu posledné 3 dni, tak vtedy sa mi pustia tie kila, ale teraz som rád preto, lebo už nebudem musieť tie kila riešiť. Jasne, budeš v kategórii do 100 kilo, budeš mať tam dostatočnú rezervu, budeš sa môcť najesť. Ja si spomínam na minuloročný Arnold Classic Europe v Madride. Majo Čambal tam mal tak na hranici 90 kilo. A potom, keď išiel na majstrovstvá sveta, tak potreboval zhodiť tých 5 kg. Klamem, to nebolo 5 kg, to bolo viac, lebo po Opave, to bolo 2 týždne pred majstrovstvami sveta, vážil 92 kg a vlastne stiahoval 7 kg a robil to tak, že nejedol nič. Vlastne on tie svaly vyhľadoval. Aj keď tá forma v Bombaji nebola zlá, viem si predstaviť, že mohol byť o niečo lepší, šťavnatejší, keby mal tých 90 kg, ale to je môj súkromný názor. Poďme k tebe. Ešte keby som sa vrátil k tomu, čo sa týka toho Mumbai a čo sa týka Maja Čambala, ako viem odhadnúť iných ľudí, seba neviem odhadnúť presne na pretekoch, preto lebo každý, vieš, tak to je, keď máš okolo seba 10, 12 alebo 15, 20 borcov, tak si myslíš, že ty si ten najslabší,
Ale v každom prípade v Mumbai teraz nechcem ani obhajovať, ani nič, je to môj osobný názor. Nikto mi ho nezoberie, určite, že som Maja dával na to tretie miesto. Ja a nemal skončiť tak, jak skončil. To bolo absolútne neférové rozhodovanie, čo sa týkalo toho finále. Uh-huh. To je môj názor osobný a ten mi nikto nezoberie. Takže ja som ho videl na treťom mieste. Ja som sa do finále nedostal, takže ja som mal tú možnosť sledovať tú súťaž. Takže určite, určite to on, ja si myslím, že to bolo ukrivdené. Páči sa mi tvoj názor, alebo páči sa mi to, že ty sa netajíš povedať svoj názor otvorene a priamo. Urobil si to aj v prípade toho rozhovoru, ktorý som už spomínal s Miškou Kovačovou. Ona sa ťa pýtala, že ako si videl súboj v kategórii do 100 kg, kde vlastne sa stretli na súťažnom pódiu Števo Havlík s Peťom Tatarkom. Ty si priamo povedal, vlastne ako jediný si povedal priamo, že u teba bol na prvom mieste Števo Havlík. Dobre si pamätám. Áno. Tak. A potom sme sa bavili o tom, že ty si so Števom býval na izbe. Ako Števo na teba pôsobil ako človek? No, ako ja som počul všelijaké názory, tak ako aj o mne kolujú všelijaké reči a názory a všetko. Ja som počul aj o Števovi, aj kladné, aj záporné. Ale v mojich očiach ako Števo zavodoval na 100%. Ako, môže mi už teraz host hovoriť, kto to je Havlík, kto to je Pišta Havlík, alebo čo u mňa je to jeden férový človek, kamarátsky. Neviem, ja nemám absolútne ani jedno krivé slovo na ňo, proste je to tak a proste nie kvôli tomu som to hovoril, že Števo mal byť prvý, lebo som ho spoznal ako v dobrom svetle, ale kvôli tomu, že u mňa je Števo, ja si myslím, na Slovensku ešte stále najlepší kulturista. A čo sa týkalo amatérskej, hej, akože tej našej amatérskej tej federácie, alebo jak by som to nazval, ale Števo ako v mojich očiach number one. Vieš čo, ja som sa so Števom už po Santa Zuzane stretol niekoľkokrát. Dokonca rozprávali sme aj včera, ale nebali sme sa o Európe. Mňa by zaujímalo, lebo ty si s ním býval na izbe, ako on znášal to druhé miesto. Z toho dôvodu, že viem, že tá jeho príprava bola veľmi náročná. Nepýtal som sa na to, že ako spal, ako prežíval to druhé miesto, ale určite bol sklamaný. Takto, Igor, ja si myslím, že ja som bol trošku viacej sklamaný ako on. On to bral viacej športovo v ten deň, čo sa týkalo, ale na druhý deň už som sa jasne zmieril. Ja si myslím, že neviem, či to tak presne vysvetliť. Ja si myslím, že určite bol v duchu sklamaný. On to veľmi neukazoval, ale neviem, fakt ako neviem, či na to povedať. Netváril sa tak, že teraz tu je koniec sveta, lebo ma porazil Tatarka. Bral to tak, že s Peťom sú kamaráti, raz na hore, raz na dole. Ako. Proste určite to pre Števa bola prehra, hej, lebo proste s jeho formou a s tým, jak Števo vyzerá a jak je na podivu, jak sa vie predať, ako ja si myslím, že to bola pre neho prehra, ale život ide ďalej, tak jak som aj v mojom prípade povedal. Bral to celkom normálne športovo, išli sme večer na pizzu, išli sme na pivo, ktorý čas sme boli spolu, akože bral to športovo v pohode. Uh-huh. Ja si pamätám, keď skončil na 10. mieste na majstrovstvách sveta a rozprávali sme na kameru, Števo povedal takú jednu mudrú vetu, niekedy musíš aj prehrať, aby si mohol opäť vyhrávať, to znamená, že to, že skončil na 2. mieste, nie je podstatné, rovnako nie je podstatné to, že ty si skončil na tom mieste 4. Čo plánuješ? Ty si vrál, že na jeseň zrejme nevystúpiš. Čo budeš riešiť do budúcna? Presne tak, ako aj Števo povedal, že niekedy treba prehrať, aby ťa to nakoplo. Ja som prišiel domov, každý mi hovorí, že uj, Laco, že ako to bude ďalej, že bol si minulý rok majster Európy, predtým si bol vicemajster a teraz si skončil 4. Igor, veríš či neveríš? Tak ma to nakoplo, že nevedel som týždeň vydržať bez toho po tej Európe, aby som nešiel do posilky. Makam jak otrok. Tie plány do budúcna, čo sa týka tej jesene, ešte je to všetko otvorené. Neviem ti povedať absolútne, ako to bude, čo bude. Ešte sme sa o tom veľmi ani s Čížekom nerozprávali. Chvála Bohu, nemám nejaké také zranenia alebo také nejaké pocity bolesti, že by som sa nemohol pripravovať. Neviem, možno, že sa rozhodnem od 1. augusta nejakú prípravu zahájiť. Ale musím si fakt ako prehodnotiť
aj čo sa týka finančnej situácie, aj čo sa týka tých plusov a minusov. Ja si myslím, že by som si mal trošku oddychnúť, lebo 6 rokov ťahám v kuse každý rok, takže... Takže vlastne túto otázku necháme otvorenú, čas ukáže. Poďme na menej príjemné veci. Vieš dobre, že vlastne u nás na webovej stránke sme riešili nové pravidlá rozhodovania. Bolo tam spomínané aj to, že vážnejšie alebo dôslednejšie sa budú postihovať nejaké deformity. V tvojom prípade sa objavila taká informácia aj anonymná u nás na webovej stránke, s ktorou bohužiaľ ja som súhlasil, že niečo tam vidím. Myslím, že to bolo na pravom prstníku, ako keby tam bola nejaká gynekomastia. My sme sa stretli, hovorili sme o tom a vlastne ty si mi to vysvetlil, ako to je, takže... No, vtedy, ak sme sa my stretli, tak sme sa o tom bavili. Ty si mi vtedy poradil. Bavili sme sa o niektorých veciach, ku ktorej sa vrátim za chvíľočku naspäť. Bol som na jednom vyšetrení, čo sa týka hormonálneho vyšetrenia tejto veci, a jeden dobrý, nemenovaný lekár ma vyšetroval a absolútne to nemá spoločné, nič spoločné s tou gynekomastiou. Jednoducho som mal zvýšenú hladinu prolaktínu a tá hladina sa môže zvýšiť od hocičoho. Není to od steroidov, není to od nejakého dopingu. Bavil som sa s tebou, poradil si mi ty, aby som dával dosť vysoké dávky toho vitamínu B. B6? Čiže koľko B6, dávaš? Koľko dávaš tej B6-ky? Vieš, ja som to začal dávať tak, že idem prvú dávku som nečúpol 15 iridoxinov, B6, a tak som išiel ako takú vlnu. Jeden deň som dával 15 tabliet, druhý deň som dal 10, potom 5, zase 15, zase 10, zase 5. No a jak si mi ty poradil, tak na 99% to odišlo, to zmizlo. Nebudem nikomu dokazovať, nebudem nikomu fotky posielať. Posielal som jednemu jedinému človeku fotku moju, si ty. Nebudem nikomu dokazovať, nech si každý rozpráva, čo chce o mojej gynekomastii, či som tú gynekomastiu mal alebo nemal. Nemal som ju. Mal som zvýšenú hladinu prolaktínu. Jasne, my keď sme sa bavili o tom, že čo by to mohlo spôsobiť, a ty si spomenul ten prolaktín, ja vlastne viem o štúdii, kde hladina prolaktínu sa rieši dvoma spôsobmi. Prvý je bromokryptín, to je hormonálna liečba, ktorá má veľmi negatívne vedľajšie účinky, a masívne dávky B6-ky. Ja som rád, že to zabralo, teším sa. Kvôli tomu, že na tých fotografiách to nevyzeralo práve tak jednoznačne, alebo bolo to také nejednoznačné. Takže vlastne teraz ti už nikto nič nemôže vyčítať, a vlastne do tej ďalšej alebo novej súťažnej sezóny, či to bude jeseň alebo či to bude jar, budeš nastupovať v pohode a vlastne budeš spĺňať všetky tie kritériá, ktoré sú požadované na súťažiach organizovaných federáciou SLKFST a IBB. Takže to som rád. Ty si vral, že ešte sa k niečomu vrátiš, takže čo ešte chceš povedať? No práve k tomu prolaktínu vrátiť, hej, že som bol na tom vyšetrení a som sa chcel vrátiť k tomu, že ty si mi poradil, jak sme sa stretli naposledy, tak ty si mi poradil, že zvýšené dávky B6, ja som to ešte videl, že tie mliečne žľazy alebo čo to je, sú nadúhané trošku, a ako náhle, ak som začal brať tie B vitamíny, celkom sa mi to stiahlo dole. Nech skúsi človek, ktorý má originál gynekomastiu, liečiť gynekomastiu vitamínom B6, keď sa mu to podarí, tak... Vieš, čo vás to nepodarí, lebo viem o tom, že takým spôsobom sa to nebude dariť. Jasné, ja viem o tom. Dobre. Ja som to hovoril uštipačne. Jasne, ja viem, ja som to pochopil. Práve preto ja sa rehocem a smejem. Poďme rozprávať o tom, že Števo nastúpil do kategórie pro kulturistiky. Opäť, tvoj osobný názor, v akej kategórii by mal podľa teba Števo štartovať? Števo nemôže cúnuť naspäť, Igor. Števo nemôže cúnuť, nemôže mať 96 kg. Tá 212 je, koľko je tam, koľko je to kilogramov 212 libier? 96 zhruba. Števo nemôže cúnuť naspäť. U Števa je jeden jediný problém, čo sa týka profikulturistiky, že má dosť úzkú kostru. Ja ju mám oveľa širšiu. Ale Števo, ja si myslím, že teraz, keď vynechá rok, zamaká na sebe, ja si myslím, že sa ušite nestratí.
A treba tomu nechať čas, ako veľa ľudí, som čítal tam všelijaké názory, že Števo čo tam chce robiť a čo tam nechce robiť a proste to sú len také hlúpe reči. Ja si myslím, že to sú len hlúpe detinské reči chlapcov takých, ktorí možno v živote na podiu nestali a nevedia, že čo to je. Ja si myslím, že Števo ja nehovorím, že bude Phil Heath, ja nehovorím, že bude neviem, DJ Cutler, ale určite keď ja mu verím, ja si myslím, že za ten rok urobí taký progres, že sa určite medzi nimi nestratí. Možno mám pravdu, možno nie. Uvidím ešte, čo dokáže. A ja si myslím, že on je pekný, symetrický, bude mať na to. Pozri, išiel do Ameriky, išiel na Arnold Classic, vyhral tú absolútku. Bol tam väčší Hájek, oveľa väčší bol a dostal cez prdel, takže... Máš pravdu v tom, že Števo má obrovský potenciál, má veľa, veľa kladov, má aj ten nedostatok, čo si spomenul, to znamená už je plecia, ale rok je dostatočne dlhá doba. Ja som ho videl včera a predvčerom. Števo má zhruba 108 kg. No je podstatne väčší, ako si ho pamätám z klasickej predsúťažnej prípravy. Má pred sebou ešte jeden rok, takže všetko bude záležieť na tom, na akú súťaž nastúpi a ako na tej súťaži obstojí. Pokiaľ viem, tak mal by nastupovať na profi súťaž zhruba o rok. To je to Chicago, alebo ako súťaž mi spomínal. Pozri, budeme takto rozprávať o pol roka, vlastne ty so Števom sa určite stretneš ja takisto a môžeme uzavrieť nejakú stavku, ako obstojí na prvej súťaži. A kto bude, dáme niečo do banku, a kto bude bližšie, tak ten bank zhrábne. Nie je problém. Len ja furt hovorím, že strašne veľa záleží aj od teba, ako absolvuje tú celoročnú prípravu, ako sa bude pripravovať. Ja si myslím, že určite dobre, lebo hovorím ešte raz, ako ja som ešte teraz bol fakt ako Števo unavený, absolvoval dosť veľa tých súťaží, ten Arnold Classic ho položil, čo sa možno trošku odzrkadlilo na tej Európe, ale aj tak v mojich očiach mal byť prvý. Aby som to v porade na tej Európe celkom zmenil, ale nebudeme to riešiť, necháme to radšej tak. Jasne, OK. Čo myslíš, kto zo súčasnej slovenskej špičky by mohol objaviť sa aj medzi profesionálmi, okrem toho Števa? No, ja si myslím, že nikto. Ja si myslím, že nikto. Povedz mi jedno meno a ja ti na to poviem svoj názor, či áno alebo nie, ale zase ešte raz hovorím, bude to len môj názor, ako nikto mi ho nezoberie a povedz mi ty jeden taký typ na Slovensku. Vieš čo, ja neviem. Každý je v rámci Európy je na nejakej úrovni. Väčšina tých chlapcov pomaly končí s amatérskou súťažou alebo s amatérským súťažením, tak pýtam sa sám seba, že či by bolo rozumné alebo či by nebolo najlepšie, aby vlastne po ukončení tej amatérskej kariéry vyskúšali si aj štartovať medzi tými profíkmi. Takto, vieš čo, bol tu jeden kulturista, ktorý ja som si myslel, že sa môže tam pripraviť dovtedy, kým bola kategória 202 libier. Bol jeden, čo si myslím, že v mojich očiach, ako vyzeral, mal tvary taká zmenšená podobenina Lihoprista. Počkaj, to budem určite poznať. Počkaj, on sa volá, teraz som mal to meno na jazyku. Mozolani, Andrej Mozolani, že? áno, presne tak. Ja si myslím, že on bol jeden jediný v mojich očiach a potom Pišta, ktorý ja si myslím, že v tej 202, neviem v tej 212 teraz ako by to bolo, ale v tej 202 určite a určite by sa Andy nestratil tam. Čo súhlasím, ale neviem, no možno keby trošku pocvičil, lebo videl som aj Andreja teraz. Nehovorím, že teraz necvičí, ale videl som ho asi pred týždňom. No ukazoval mi nohy, skápal som z nich, normálne hlboké diery tam mal nasekané a to mi tvrdil, že vôbec necvičí, tak keď zatvorím oči a predstavím si, ako by mohol vyzerať, keby riadne cvičil, tak možno aj tá 212 by sa... Možno, ako ja nehovorím, ja som ho takto nevidel už dávno, ale čo som pozeral, čo bol na súťažiach a vtedy, ak vyhral, myslím, že majstrovstvá sveta v 80-ke alebo 75-ke? 75-ke, to bol rok 2005. 2005, to bolo Šakaj, alebo Šakaj. No ja si myslím, že ako v mojich očiach, ako on jeden jediný, čo by som si ho vedel predstaviť medzi profikmi. Počúvaj, teraz som si spomenul, keď sme boli na Arnold Classic v Kolumbuse, bol tam aj Andrej Mozolani a stiahol som vlastne celú tú partiu Milan Čižek,
Andrej, Akoš Doboš, Janka Majerníková, Nikola, Jakub a Milan Čižek tam bol. Proste všetci, ktorí tam boli s nami, stiahol som ich na backstage, na to stretnutie so Schwarzeneggerom. A bol tam Albert Buschek. Albert Buschek je šéfredaktor nemeckého Flexu a Muscle Fitness. A on keď zbadal Mozalaniho, tak prišiel k nemu a povedal, že to je najlepší borec v histórii v kategórii do 75 kg. Najlepší borec. A je to borec, ktorý neužil svoj potenciál. Čiže vlastne on potvrdil tvoje slova, že Andrej keby súťažil, mohol by dotiahnuť to v tej 202 a možno aj tej 212 ďaleko. Ja si všímam, že tí chlapci, ktorí súťažia už nejaký čas na slovenskej a medzinárodnej scéne, myslím tých našich, tak angažujú sa ako tréneri. Máš aj ty nejakého zverenca? No, mám. Teraz práve mám jedného chlapca, ktorý práve dneska posielal žiadosť do na sekretariat Lacovi Meškovi, takže budem ho pripravovať. Chce sa vrátiť naspäť z NABY. Mm-hmm. Posledný rok súťažil. Proste on súťažil od roku 2003 do roku 2005 v SACSST, potom prešiel do NABY. Tam myslím, že v roku 2005 koncom roka vyhral majstra sveta. No a teraz prestúpil ku nám. Ja si myslím, že budem mať ten prestup schválený. Pevne dúfam a budem ho trénovať, budem ho pripravovať teraz na jeseň na súťaže. Mm-hmm. Má veľký potenciál, má pekné svaly. Dobre vyzerá, meno zatiaľ neprezradím, určite prídu na to. Počúvaj, ja na to prídem, ja si pozriem rok 2005, kto vyhral NABU a ja hneď zistím, nikto ma nenapadá tak narýchlo. No ja ti hneď poviem, akože už to nebudem ani tajiť, lebo to zajtra každý bude vedieť a si povedia, že tu na kuzer CP 2x3 je to Jožko Naď. Jožko Naď, jaj, Naď, to je ten junior, taký výborný junior. Áno, on je taký pekný, malý, guľatý, ako veľa chlapcov aj teraz, čo som mali s nedno stretnutie, čo som pozeral jeho formu a veľa dobrých borcov u nás, nebudem menovať, ktorí v tej kategórii, ktorej budú súťažiť na prípravu na majstrovstvá sveta, alebo na prípravu, alebo na tých súťažiach, tak budú veľmi prekvapení, kde ho formu. Vieš čo, Naďa si pamätám. Teraz veľmi dobre vyzerá. Teším sa, lebo Naďa som registroval ako obrovskú nádej slovenskej kulturistiky. Len vlastne on sa tak na nejaký čas vytratil a ja som na ňo úplne povedané zabudol, ale keď spolupracujete, veľmi radi by sme za ním sa prišli pozrieť s kamerou, natočíme nejaký rozhovor, niečo z tréningu a ukážeme ho, jak vlastne vyzerá ten, čo súťažil na NABY a bude súťažiť v IBB. To by som bol veľmi rád, lebo on 7 rokov už nesúťaží. Poslednú súťaž na NABY malo v roku 2005, hovorím, to aj vyhral majstrovstvá sveta a odvtedy 7 rokov sa nejak podmočal a práve o tom sme sa bavili, že ako kulturista, ktorý cvičí a fakt má na to potenciál a dobre vyzerá. Chcel by sa trošku aj zviditeľniť, čo sa týka hlavne tej slovenskej scény, preto lebo nikto o ňom nič nevie a škoda je ho. Takže hovorím, že sa mi ozval asi pred týždňom a hneď sme to dali do kopy. Takže uvidíme, že čo, keď neprídu nejaké zranenia, čo dúfam, že nepríde, ako videl som jeho formu teraz, tak ako je to veľmi, veľmi dobré. OK, ja zaklopem, aby tak bolo, aby sa nezranil. A ja. Nie je to pravda, že nikto o ňom nevie. Pozri, ja som si na ňom hneď spomenul. Ja hneď som vedel, že what's a go. Ale ty nie si nikto. Aj to je pravda. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Prajem všetko dobré. Ak budeme mať priestor a čas, spojíme sa s tebou, budeme rozprávať. Nielen o tebe, budeme rozprávať aj o Naďovi. Určite za ním prídeme s našou kamerou. Prajem príjemný zvyšok večera. Všetko dobré. A ja ďakujem, Igor, a ďakujem, že si mi zavolal. Aj sa zatiaľ, ahoj.